Pandemická situácia sa na Slovensku každý deň zhoršuje. Trnava sa ale na prípadné celoplošné testovanie pripravuje. Podľa slov primátora Petra Bročku, ale aj viceprimátorky Evy Nemčovskej, od začiatku lockdownu navyšujú mobilné odberové miesta. Samospráva sa tiež pripravuje na testovanie školákov. Uplynulý týždeň pristavili na kamenej ceste chladiaci príves pre uskladnenie zosnulých. Nakoľko sú kapacity nemocnice na hrane, mesto po dohode s riaditeľom nemocnice nechalo pristaviť tento príves. Samospráva zároveň ponúkla nemocnici preplatenie doplnkových očkovacích tímov. Mestský úrad na Trhovej 3 bude do 24. januára zatvorený. Občania môžu samosprávu kontaktovať e-mailom, telefonicky či poštou na adresu Trhová 3 917 71 Trnava. Pred budovou úradu je aj schránka, do ktorej môžete doručiť písomnosti. Kompletné informácie k fungovaniu pracovísk nájdete na stránke trnava.sk. Zber živých vianočných stromčekov z predrodinných domov bude 6. februára. Zo stojísk na sídliskách ich bude spoločnosť FCC zbierať 15. a 29. januára. Stromčeky zbavte všetkých vianočných ozdôb, nakoľko poputujú do kompostárne. Umelé vianočné stromčeky odveste na zberný dvor. Všetky zberné dvory, okrem toho na Tajovského, odoberajú aj živé stromčeky. Od 1. januára platí nový harmonogram vývozu odpadov. Ponovom menia frekvenciu vývozu komunálneho odpadu z rodinných domov z týždennej na dvojtýždennú. Miesto toho sa zvyšuje frekvencia vývozu triedeného zberu, papier a plasty už nebudú odvážať raz za 4 týždne, ale dvakrát mesačne. Piatok 8. januára zomrel vo veku 77 rokov lokálpatriot a čestný občan mesta Trnava Peter Horvát. Pôsobil ako historik, muzeológ, bol osobnosť kultúrneho života Trnavy a iniciátor Trnavských dní. Svojou činnosťou v oblasti kultúry sa neustále snažil zveľaďovať naše mesto. Rodine a blízkym vyslovujeme úprimnú sústrasť.